Aj, no, to nie. Si zostúpil. Šia. Lesný taneček. Je vám horko? Uííí. Som dobehol. Ja som šmykol. Som sa tým dal. Sem upad. Au, do pekla. Mám v topánkach kamene. Alebo nie, padol by si sa pod kolom nejaký konár v tom zachytil. Som zachytila taký záber na ten konár. No, by si tam nehal členok, víš? Tak vypnutý. Som odtrhol.